V tomto videu vám poviem niečo o tom, na čo vám pocity slúžia, aké pocity vlastne cítite, o kontakte s nimi, o ich zvládaní, ale aj o tom, ako môžu pocity zakrývať to, čo skutočne cítite. Pocity sú ako váš osobný alarm, ktorý vás neustále upozorňuje na to, čo je pre vás naozaj dôležité. Na tento svet ste prišli so schopnosťou cítiť a až neskôr ste sa naučili myslieť a rozprávať. Vaše pocity vám hovoria o tom, čo potrebujete. Každý pocit tak môže byť pre vás signál. Keď sa niečo pre vás dôležité stane, vaše pocity dajú o sebe vedieť. Ako telesné pocity, silné nutkanie niečo urobiť, či pretucha, že niečo nie je v poriadku. Napríklad, keď stratíte niekoho, koho milujete, smútok vám povie, že ste práve prišli o niečo, čo vám veľmi chýba a možno budete cítiť tlak v hrudníku alebo úzol v žalúdku. Keď ste smutní, potrebujete súcit. Váš strach vám hovorí, že potrebujete bezpečie a hnev vás upozorňuje na potrebu hraníc. Váš pocit hanby túži po prijatí. Keď na budúce pocítite silný pocit, spýtajte sa, čo mi tento pocit naozaj hovorí o tom, čo potrebujem. Skúste si predstaviť pocity ako paletu farieb. Keď zmiešate farby, dostanete úplne novú. Rovnako môžete naraz cítiť viacero pocitov. Vaša žiarlivosť je napríklad koktail strachu, že prídete o niečo hodnotné, a hnevu alebo smútku ako reakcia na túto hrozbu. Pointa: nemusíte vedieť váš pocit presne pomenovať. Dôležité je, aby ste ho dokázali vyjadriť tak, aby vám ostatní rozumeli a mohli tak reagovať na to, čo v tej chvíli potrebujete. Vaše pocity vám ale tiež môžu zakrývať to, čo skutočne cítite. Možno vás niečo raní, ste smutní, ale naučili ste sa svoju zraniteľnosť neukazovať a miesto toho sa hnevať. Alebo sa cítite na hnevanie, ale nechcete byť ako váš hnevajúci sa otec a namiesto toho hnevu cítite vinu alebo smútok. To, čo skutočne cítite, je váš prvotný inštinkt, varovný systém vášho tela. Napríklad, ak vás niekto neúctivo odbije, inštinktívne sa nahneváte, čo vás motivuje postaviť sa za seba. Aby to nebolo príliš jednoduché, hnev sám o sebe nikdy nie je prvotný pocit, ale k tomu sa ešte dostaneme. Spoločnosť tu hrá tiež svoju rolu. Medzi mužmi sa často skôr akceptuje hnev ako smútok. Ženy zase častejšie sklznú do viny, miesto toho, aby vyjadrili svoj hnev. Ak cítite, že nejaký váš pocit neúplne sedí, alebo je vaša reakcia prehnaná, možno je to práve takýto maskujúci sa pocit. Maskujúce pocity vám príliš nepomáhajú, lebo ak sa napríklad hneváte v momentoch, keď ste skutočne smutní, tak ľudí od seba skôr otlačíte a nedostanete žiaden súcit. Pointa: ak vás niečo skutočne silno zasiahne, pýtajte sa, čo naozaj cítim pod povrchom. Možno to bude táto odpoveď, ktorá všetko zmení. Byť v kontakte s vašimi pocitmi neznamená, že ich musíte neustále analyzovať. Ide o to vedieť ich zachytiť, rozhodnúť sa, či na nich reagovať. Emócie sú ako Netflix. Sledujú aktuálne dianie, aby vám pomohli v súlade s vami určiť, čomu venovať pozornosť. Ak ich ignorujete, môžete sa cítiť stratení, frustrovaní alebo vyčerpaní. Ak ich ovládnete, stanú sa vašou supersilou. Ako ovládnuť vaše pocity? Zachyťte signály. Kľúčme vaše telo. Sledujte napätie, dých, tep. Dovoľte si cítiť. Potlačenie pocitov je ako odkladať bombu na neskôr. Prečítajte odkaz. Čo vám vaše pocity chcú povedať? Akú potrebu signalizujú? Vyjadrite ich. Nájdite slova. Nájdite správne slova. Nebojte sa komunikovať. Použite ich ako kompas. Vaše pocity sú vašim interným GPS. Navigujte sa podľa nich. Čím lepšie vaše pocity zvládnete, tým silnejší budete. Pocity vás môžu ovládať, alebo ich môžete ovládnuť vy. Voľba je na vás.